Ďakujem pánovi, že nám umožnil alebo otvoril túto možnosť, aby sme boli povzbudzovaní do tej nádeje, o ktorej tu brat aj spomenul. My, Boží ľud, máme nádej. Ak niekto má na tomto svete nádej, tak to je Boží ľud. Lebo Boží ľud má nádej časného, ale aj večného života. A tento svet má nádej, keď má len časného života. A to je tá veľká a dobrá správa pre nás. Viete, na všeličo si ľudia zvyknú. Zvyknú si aj na život bez Boha a myslia si, že to takto pôjde večne. Ale príde čas, keď aj ten najväčší bezbožník sa dostane do takej situácie, keď začína sa pýtať o zmysle života a začína sa pýtať, že kde je ten Boh a ten, o ktorom hovorili, že činí zázraky. Viete, bez Božej prítomnosti aj v našich osobných životoch alebo rodinných životoch si táto situácia vyberie svoju daň. A najviac to odnesú tie budúce generácie. Ja veľmi bolestím nad tým, že tá generácia, ktorá teraz nastáva, by som to takto povedal, počítačová generácia, ktorá vyrastá pri počítačoch, ktorá vyrastá len pri tom, že stláča klávesy. A čo je až smutné, že idú dvaja mladí ľudia vedľa seba a vidieť, že sú priatelia, že chodia jeden s druhým a jeden má mobil v ruke, aj druhý má mobil v ruke. A namiesto toho, že by medzi sebou komunikovali, tak jednoducho hľadia na tú obrazovku. To je už deformácia určitého vnímania vzťahov. Jednoducho, tento postoj a tieto postoje, ktoré sú vzdialené od Boha, ak sa nevrátia späť do prítomnosti Božej, tak neviem si predstaviť, že aké budú vzťahové relácie medzi ľuďmi. Neviem si predstaviť proste, že keď ako starší človek sa potknem na ceste a budem bezvládne ležať, či ešte volá, kto sa ku mne skloní a či vôbec bude ochotný z toho mobilu prejsť na to, aby zavolala aspoň záchranku. Prosím? Odfotí si ma a dá na Facebook, že proste brat Barkovci si vypil. Pre prípade. A viete, ale chcem len na to ukázať, že aké je to, aké nedosiahle, nedozierne následky má to, keď človek, alebo rodičia, alebo spoločenstvo žije bez prítomnosti Božej. Mnohokrát je to tak aj s nami veriacimi ľuďmi, že Pán Boh nám dal svoje zasľúbenia a keď sa nám nenaplní nejaká naša almužna, nedostaneme tie naše almužny života, na ktoré tak veľmi trváme, tak jednoducho to všetko ostatné nemá pre nás cenu. Ako keby ani Pán Boh sám nemal cenu. Poviem, na čo mi je Pán Boh, keď nemám muža? Na čo mi je Pán Boh, keď nemám ženu? Na čo mi je Pán Boh, keď nemám deti? Na čo mi je Pán Boh, keď to a to nemám? No, vieš, a Pán Boh hovorí, ja som ti všetkým. Keď budeš žiť v mojej blízkosti, v mojej prítomnosti, tak môžeš mať všetko. Ale Pán Boh vedel o človeku. Vedel, aký je to biedný tvor, ako biedne sebecky rozmýšľa. Daj mi tie tvoje istoty, istoty tvojej budúcnosti, odozdaj mne. Odozdaj mne, pretože ja sa budem o teba starať. A toto som v živote mnohých, aj kresťanov, ale aj služobníkov,
mohol uvidieť, že nie vždycky vedeli dôverovať Pánu Bohu, že Boh sa o nich postará. Proste išli všelijakými cestami, aby sa zabezpečili. Niekedy aj nečisté evanjelium hlásali na to, aby zvestovali, že musíte dávať a dávať a dávať. A tým zabezpečovali svoju existenciu. To neberte ako, že súdim. To sú reality, o ktorých aj vy viete, ktoré sa dejú vo svete a v kresťanskom svete. Ale Pán Boh hovorí, ja sa o teba postaram. Ty nemusíš kľúčkovať, ty nemusíš tých proste dostávať sa k peňaženkám tvojich veriacich. Ty nemusíš sa dostávať nejakým takým spôsobom k financiám, že naraz sa mi nasype koľko peňazí. Nie, ja sa o teba postaram. A ja môžem vám povedať, že bez toho, že by som ja poznal bol tento text, že Pán Boh mi to uložil do môjho srdca, že vždycky som zažíval túto Božiu starostlivosť. Hojnú Božiu starostlivosť. Nemusel som chodiť žobrať, nemusel som byť závislý na financiách niekoho alebo niečích. Vždycky Pán Boh sa postaral a stará sa. Keď nezlyhali v jednom, druhom, zlyhali v treťom. Zlyhali v sexuálnych oblastiach. A jednoducho, bolo to na slávu Božiu? Ja si myslím. Ešte aj mne sa v niektorých prípadoch proste ťažko sa mi dívalo na niektoré prípady. Toto ničí Božie dielo. To ničí ten vzťah s Bohom. Tvoja sexualita nech je svätá. Prečo? Lebo Hospodin hovorí, Pán Ježiš hovorí, že Hospodin je svätý a aj vy máte byť svätý. A keď jednoducho tak cítiš, že tie hormóny a to všetko nevládze s tým, tak choď na kolená, pros Pána, zmen svoje myšlienky, upokoj sa, utíš sa. Abram, daj mi tieto tri veci. Daj mi to, že ja sa budem o teba starať. Daj mi to, že nebudeš svoj hlavy, nebudeš tvrdohlavy a nepôjdeš za svojim rozumom, ale necháš si poradiť Božím slovom. Abram, a daj mi aj svoju sexualitu, lebo ak mi ju nedáš, keby si obidve tie veci dokonale robil, môžeš padnúť v tej tretej veci. Ľudia, ktorí nemajú nádej, končia. Abram, v zmluve so mnou ja ťa budem chrániť. Ja ťa budem žehnať. Ja budem tvojim štítom a ja budem aj všetkým, celým bohatstvom tvojim. Ja ťa budem chrániť, ale ty mi tieto veci daj. Daj mi svoju dôveru, ja sa budem o teba starať. Daj mi svoju to, že nepôjdeš podľa svojej tvrdosti hlavy, ale budeš sa radiť so mnou a pýtať sa, čo je moja vôľa. Rímanom 12.1.2 tam je, aby ste skúmali a hľadali, čo sa Bohu ľúbi, čo je dokonalé. Hej. A potom daj mi svoju sexualitu a buď pokorný za každých okolností ako tvoj Pán a maj nádej časného i večného života. Amen. Ďakujem vám za pozornosť.